Čaute ľudia, moje meno je Katriox a ja vás vítam u 4. videa z hry Minecraft Exit. Dneska som tu opäť spoločne s Devasikom. Ahoj. A v dnešnom dieli by sme išli objavovať ďalej svet. Takže zoberieme si nejaké veci, aby sme sa vedeli keď tak ozbrojiť. Vyzbrojiť. Vyzbrojiť, som myslel. Ďakujem za opravenie. Ja mám so sebou. Čo si zoberieme so sebou? Nemáme kľúče. Ja som ho... Aha, my máme 4 hento? Palice? Čarovné, to som nevidel. Dobre, to nemám tak, No. ja mám to je veľký. Čakať. Ten šedý batok bol môj? Ja nemám žiadny. Tam nič není, tak ten si môžeš zobrať. Počkaj, ja ten diamantový by som si chcel meč vykraftiť. Vieš ho, či pomôžem ti? Idem skúsiť to. My nemáme drevo. Mali by sme mať, tu máme asi pretridené už. Tak asi nemáme. Dobre, mám. Idem poťažiť pár stromov. Wow! Kámo! To čo mám za topánky? Čak, ja som letel, keď som vyskočil. To je pekné, ja som z toho seknutý a neviem, ako sa kraftí ten oný. Krompač, či meč, či čo to Potrebuješ je. styky. Však železo. styky, ale... Myslel som si, že to viem a neviem to. Tak, vykraftíme si meč. Zle. Takto. Nie. Pozrieme ešte, ak sa to kraftí raz. Čo som zle dal? Dobre, máme ho. No, vykraftený. Takže mohli by sme si zobrať aj nejaké to jedlo, myslím. No, mohli by sme, no. By nebolo od veci. Ja idem si naťažiť trochu melónikov. Ktorým smerom by sme sa vydali, povedzme. Ja by som šiel týmto. Opäť týmto. Týmto smerom sme išli. Týmto smerom sú veže. Ja aj túto sme zomierali. Tu mám veľa pomníkov. To máš. Nie je stíha načítať mapa. Si až taký rýchly? Poď pozrieť do tej igly. Ja som si nezobral krompač. Čo je škoda. Ani ja. Dobre. Čo je vlastne tejto igly? Čo je výgu? Kamu No nepadne? tak teraz som nahratý. Neumrel, že? Umrieť som neumrel, Jo! Kamu, pauk. ale Kamu, skoro som zdechol. A akorát nevyskočil. nečakal. Hop. Dobre, som vonku. Dobre, som aj ja vonku. Dobre, môžeme pokračovať ďalej. Dedina, Nie, kámo. škoda. Hej? Ja som behol do tej veže. Ale čo z toho, keď nemáme ani krompač, ani nič také. Kámo, Ja som prival, že ide si rýchlo. Počkaj, ty si bol do jakej? v tej istej, čo ty. Lebo ja nevidím žiadnych blizov. Aha, už idem. Keď si okolo neho prešiel. Zase som urobil kravinu. No, Nie! to vidím tak, že idem troška ďalej. Kámo, tu je hrad ešte. Ak to nie je ten istý, To je pekné. čo sme boli. Kámo, ale to je naozaj hrad. No ja som urobil kravinu, ja som sa nemal ísť. Kde si? Ja som behol až hore. Ty si hore? No, skoro. Wow, ale už neviem, ak si sa dostal hore. Ja sa musím dať troška tichšie, lebo
Ako to Ten moc je ide. kľúči. Jaskyný pavúk nie. Či aký to je? Ten druhý. Kamo, netrafil boys. Neviem jak ty, ale ja by som išiel asi nejak do tej jedinky. No, mne Aha. sa naspawnovali tu ako, ale idem dole už. Tak nie je to dedinka, Nie. je to iba jeden kostol. Ak by si chcel vedieť. Ja by som chcel najprv výjsť vol ako. Ja som robil takú kravinu. Kde Hlavne si? mi sa úplne celé brnko zničilo. Si bol hore? No úplne, a nič sa není. Nič zacné. Aha, vidím A ťa. naháňajú ma pavúci, Idem ti pomôcť. mám pol života. Asi zomrem. Neumreš, tak som za tebou. Pozor, ty koko, skoro ma Blaze trafil. A kde máš ten oný? Vylíč vesnicu? Tu Nie je tá nejaký hľad. vesnica. Či to je ten, čo sme boli? Nie je to on. Je to iba hento. Jeden kostolík, takže to je nič na vesnica. Dobre, ideme dovnútra, či ako? Po dnu. Mňa zabije skeleton. Tak poďme. Aha, Kamo, hneď takto fajtiť. To je celkom kruté. Tu niekde s tým No. srti... ten čo healuje. Dobre, mŕtvy. Kamo, jau, asi umrem. mňa Asi zabije umrem, skeleton asi proste. Asi umrem. Prečo utekáš ešte dovnútra? Mám pol srdiečka. Som mŕtvy. Kámo, nie. A mňa to teleportuje na hrad. Neviem prečo. Ja som robil kravinu. Neumri. Umrel som. Dobre, ja som si ho teleportnúť k tebe. Jau, teleportni sa. Rýchlo. No, Stihol si, to že? si... Nestihol som, umrel som hneď. Aj teba to teleportoval som na hrad. Hej. Kámo, nie. Čo to, jak rašteme to hneď? Ja by som si hneď Mňa povedal, proste... že si- Blaze zvonku trafil. Kámo, on je na krave. Kto je na krave? Ten vojak. Jau. Dobre, mám meč. A ja. Aby som išiel von. Ja A už som zomrem. vonku. A si ma trafil boys. Netrafil ma. Dobre, ja som to zvládol. Kde mám tie veci? Jak sa ide dovnútra? Kade si to Z prišiel? druhej strany. Ja Super, kúkam, ty či si sa ešte vyšiel. nedá voľakade dúsať ešte. Čobo? Kámo, ja viem, kade sa tam dostaneme. To je pekné. Tak, rašol som to úplne. Zobral som si ďalké veci. To sa nedá. Skúsime to inakade. Veci by ti To je nemali pekné. vyhnúť. Ja prídem pre veci, hej. Nemalo by ti to vyhnúť. Mhm. Vážne, spoliehaj sa na mňa. Mhm. Dobre, len ja nemám žiadnu výzbroj. Neboj, ja ťa vyzbrojím. Ako, veci mám dobre, len nejaké. Kámo, Ja proste zabije klasický skeleton. po mne zautočila truhla. Truhla. No. Ver či never, ale sa zautočila po mne truhla. Zaujímavé. To čo je? Kámo, duch. Som našiel nejaké iba len čisto len jedlo. To vážne, celá čestka iba o jedle. Ja mám sedlo. Ja som vedel, že to je zase tá truhla sprosta. Že po mne zautočí. Ja som robil kravinu. Na čo som... Zase si umrel. Hej, Kámo, dobre som pri tebe. čo z toho? Keď ty nemáš ani nič. No. Lebo útočíš proste z druhej strany úplne. To čo je? Ti hovorím, že duch. Kámo, ďalší. Tu sa spawnujú. Ej, truhla. Mňa zabije truhla proste. Nie každý deň ťa môže zabiť truhla. Z druhej strany truhla ďalšia. Neumre, že? Zas umrem. Mám pol života. Sa nedá proste, keď ja nemám žiadnu výzbroj. To
To je so samé hento. Ďalšia truhla! Tebe sa darí, kámo. Pomoc! Ja som vedel, že to je truhla. Kde si? Dobre, poďme, prečítaj to. Nie, Ja neviem, na čo si išiel dole. neviem, hrozne ma lákalo to. Ja som iba prišiel o veci, takto zbytočne. Neboj sa, tie veci tam budú. Despawnu sa. Nerespawnu. Pozri, tam sú ďalší proste. Ja nemám nič. Dobre. Ja nemám jak... Tu sú. Dobre, tu máš veci, ber to rýchlo. A poď hore, poď hore. Ty mi povieš poď hore, lenže ja mám tu veci. Ja ťa chránim. Dobre, ja si zoberiem rýchlo... Ja neviem, čo sa má zobrať. Kde si? Ale pomyšli. Poďme dobiť najprv spodok. Ja mám 2 srdiečka, kámo. 2 srdiečka, 2 srdiečka, 2 srdiečka. Idem ti pomôcť. Dík. Dohyluj sa. Dead. Naprahujem. To bol krásne dozadu. Dobre, kámo. Poď dole. Zabijeme ho. Archera. Dvaja sú tu. Ty si ma hitoval, no. Áno, ja som to. Ja mi dal, ako ma to poslalo. A z druhej strany. Au, z druhej strany, za tebou. Aha, vidím. Vidíš tam dopravú bugnotu? Kúkam na ňu aj ja. Paráda. My máme meso. To si nech si nechajú. Nevadí, aspoň sa dohybujeme. Kamo, aha, na káve jazdím, au. Kde? Dohyluj sa. Aha. Ty kokos, ale ten dobre šprintuje. Aj kámo. Ja mám pol života. Dobre, ale neumrú už. Tu. Musíme sa dohylovať. Tu sú česky. Ja sa bojím, že to sú one. Nie, tam bol iba len čisto len jedlo. To sú melóny. Keď tak tu máš aj len tortu. Viem. Dobre, melóny som požal pár. No, mňa to bude dlho hylovať, ja mám ešte 4 srdiečka. Akože nemáme ešte spodok ani prejdený tedy. Ešte zvyššie? Spodok máme prejdený už, nie? Hej. Ty veľký strážca. Čo bolo? Má hookshot. Že? Ja som to tiež videl, že Iron. padlo z neho iba železo. Asi umrem. Neumieraj. Mŕtvy. Niekde očujem one, snajpry. Snajpera. Tu sú. Dvaja. Aha. Ty kokos. Mňa zabil. Kamo, rýchlo sa teleportni. No. Au. Kamo, som si robia čo chcú. Aj som ňa, neboj sa. No choďte mi. Ja tam. Ja som asi... Je. Dobre, zabijem ho. Dobre. Pozrieme, to je Česká. Kde budem? LOL, kúkaj. Kamo, kosa. Ukáž, čo tam máš. A ja mám kosu. Niečo si aj vyskúšam. Dobre. Čakaj. Zoberiem si aj nejakú výzbroj. Knižky. Dobre, mám kosu. Ja idem kosou zabíjať. Tam mám ostrosť 1. Možno uvidíme, či to bude lepší damage mať. Ty kokos, to vyzerá brutálne, ale... Pozor, aha, hen ten kempí normálne. Žal si aj tú kosu? Mám aj kosu, skúšam. Ale nevidím to ručovo. Mám 3 srdiečka. On ich tak nadhaduje, aha. Kámo, mám 3 srdiečka. Ja som to musel stiahnuť. Nevadí. Ty si jak na tom? Tak kosa ich tak nadhaduješ, či to vám nerobí? Nadhaduje.
Kúkaj. Normálne vyletí do vzduchu. A to pri každom sa mi zdá, to robí, ne? Kámo, tu je spawner. Nie. Aj mi Čo tam je, jaký nevený spawner? krompač. Nie, na skeletonov. Ja tiež nemám žiadny krompač. To je celkom prúser. Celkom má. Dávajú. Do parády. Ako najhorší sú tu tie ako snajpry podľa mňa. Tak, ja umrem. Mňa zabil klasický skeletóny proste. Som. Otvor tú čistku. Čo je to nek? Lol, to je ten štít, čo som ti hovoril, ten si zober. A nabij si ho normálne, oni ťa nebudú vedieť hitovať. Drž to iba pravým. Teda nie. Ako to nie je dobrá vec. No však toho Bolo by dobré fakle. Aj ty už máš krompač, nie? On. Tak povieš zničiť one. Čo spawner? Hej. Ideš? Ja ťa budem ochraňovať. Kde? Sem za mňou. Neviem čo to je aký. Len vidím, že tam je spawner. Aj diamantový meč. Dobre. Dobre, poď. Hen ten ho dobre trafil. Nestíham to ja vyhondiť. Musíš. Dobre, stihol Dobre, som. som sa myslel. Akože ak máš jeden iron, tak si vieš vykraftiť ironovi. Ja ti dám železo. Ja mám ironový meč. Ale krompač. Hej? Kokso, ironový meč ho zničil prošie ako ten diamantový ok. To vážne. Aha. Strašne veľa mesa tu je. Hovoríš, že točíme sa do kolečka až hore? No, a potom asi pôjdeme dole smerom. To nechať. Aj to ty sme? Počkej, môžeme one. Kryštál bol. Kámo. Ohnívá moc, to si dobre. Nemáš náhodou crafting? Ja mám náhodou crafting. Ani drevo? Ani drevo mám. Tak Dočkaj, alebo sticky mi daj iba. Ja vykraftím crafting. Už mám crafting. Ja som vykraftil tiež na čo potom. Dobre, tu máš železo a urob onej. Čo? Železný si krompač. No mám. Nech sa lepší ťaží. Škoda, že nemám šípy. Ja mám 3 šípy. A mám 2. Ja mám 21, dobre. Skúsime, aký je. Ale to dáva 6 damage. Máš kryštálbov, ne? Akože ja som ťa presne si mi tam behol. Tak mám celý čas stal, tak jak som tam mohol presne behnúť. Nie, ty si behol dopredu trochu. Au. Ja ťa zastrelím. Fakt som ťa zastrelil. 3 šipy išli minimálne do teba. Hej? Hej, Nevadí. čo tu je? Zase meso iba? Ono sa dá dostať až na strechu, alebo jak to je? Asi. Aj nejaké redstone. Au. On dá pomalne. Ale Hej. svojmu dal. Fú. On ma zabije. Si nerobí srandu. No, on ty proste lahvičky vyhadal. Zabil ťa. Idem. Máš tu veci. Ja tu bol. Proste on ma zabil lahvičkama. No, tu máš ďalšie veci. Tač mi to bude všetko. Nevadí, furt umierame. Ja už neviem, kde to mám dávať. Dobre, ja to dám do oného. Do batohu. Diamanťaci. Akože to trenie by bolo fajn, ale nebudem dávať si. Ty ma neochrániš. Jak nie? Vybijem palicou. Dobre, tu máš meč. Elixír slabosti. Dík. Chcem si dohylovať. Sme hore. Dobre, jablka si zoberiem, lebo jedla mi fakt dochádza. Nie je to tu pekné. Teda. Pekné to. A nie je tu žiadna čestka. Nie je tu žiadna šestka. Nedá sa Chcem hore, keby sme sa ešte vystávali. Či tam nebude.
Nechceš to stiažiť trochu? Počkej, ja to tu, ja mám jen tako bloky. Alebo no. O, čo tam je? Sú tu, Akože kámo, ty 8. skačeš dve... A hádaj ktorý. Neviem, ale ty skačeš 2 bloky vysoko, takže ja to tam za tebou neprídem. Počkej. No. Ten náš obľúbený. Ten jednoký? Ten, ktorý raz priťahuje a teleportuje sa. Aha. Ja zabíja zombie proste. Dobre. Jak ho máme zabiť? Kde si? Dole. Tým bossom fajtím. Aj ho dávaš? No. Hej? Kde je? On sa teleportoval. Teleportov sa. Ja by som chcel obustavať. Lenže on skače 2 bloky tiež vysoko, aha. Nemáš ani šanci. Už je náš. Ja ho zabí kosou. Čo on hituje? Jaj. Už nemá oné, topánky. Ide po tebe, pozor. Uklikal som do smrti. Uver. Možno z toho HP, poď. Nemáš čo skliť. Poď. Ja na to. Ja som na palice ubil. Padol zase jeho meč, no ja ti ho dám. Za No? tebou, za tebou. Walker Sword. Dobre, ideme hore. Ja neviem, jak sa mám vystavať hore, vieš? Ja to nevyskočím. Bloky. Však to je pekné, len... To sú house bloky a ja nemám, jak sa vyskakať. Chýba mi jeden blok, aby som sa vyskakal. Môžeš mi potom to stiažiť? To čo je? Koľky idú? Aj, On je asi aj vylepšenie. 5 nony. Hej, mňa omamil. Asi umrem. Musím si dať jedlo, ako umrem. Aha, nový bek mám. A. Pozor, už ide, za tebou je ten vylepšený. Au. Poď to zabiť. Jau, ty som sadil. Prepač. Zabil som ho. Ja idem Padol mi zničiť nejaký enchant. Dobre, zničil som spawner. Si vade pri mne? Aha. Dobre, zničili sme to, čo sme mali. Tak poďme pozrieť, čo sa hore skrýva. Zlaté bloky. No a nové brnko. LOL, tak Nič. veľmi pekné. Kúkaj, aké Ešte. topánočky mám. Oni skačú ešte vyššie, jak tvoje, hadám. By sme čo keď tak na ten stred? No ideme tam, alebo ideme ešte niekde pozrieť. Ja by som išiel iba na ten stred. A zhora na to pekne. Poďme na ten stred. Ty máš krompač, nie? Mhm. Kde si? Tu, na streche. Za tebou. Tu, strede. Aha, Môžeme? no poď. Brutálne vysoko skáču. Kámo, elixír. Pozor, za tebou! Tak ho zabij. Nebol to dobrý nápad. Ja zabijú skeletony, prosím vás. Ešte, že sa fajtia medzi sebou. Dobre, tento nemá vôbec žiadnu šancu. Počkaj, ja si dobre radšej zlaté jablúčko vedľa seba. Mám druhý štít, poď si ho zobrať pri mne. Aha, ja ty kokos, akože toto mám dobrý ľud. Mám tu druhý štít, ak chceš. Aha, majú len tretí. Čo? Tretí back proste. Tak poď to poschovať, lebo ja mám iba jedno druhú, hento back. Ježiš. Zase oni. Poď sem. Tu je spawner. Kde? Tu pri mne. Tu za tebou, tu. Niečo. Dobre, poď tu nech zobrať hento. Štít. No a ja ti dám one. Čo? Čakaj.
Tento. Dík. Tak, tento štít sa pravým nabíja, hej, aby si vedel. Nezabúdaj na to. Čo ja viem. Dobre. Takže ideme o ďalšie poschodie nižšie. Ja sa dohylujem trochu. Mňa by zaujímalo, čo je tá páčka, že toto, vieš, že čo púšťa. Neviem. Ja aj lampu. Aha, Nejaký lampa tak dole. čakal som nejaký väčší ony. Tu je čestka. Veľký backpack. Cloud boots. Ďalší, parada. Tu je ďalší systém, idem pozrieť. To je iba len čisto len one. Sa môžeš pozrieť na to, jak lampy sú tu. Ideme po schodí nižšie? Lampy. Kde si? Ideme skočiť dole teraz, nie? No Au. asi, hej. Dobre. Aha, enchant. Tu je. Ono, jak s týmto zvyšky páneš, tak ono sa ti nič nestane. Ja viem. To je celkom dobre. Až na tie skoky to je fajn, no. Koľko razy to je dobre. Bereme. Aha, jukebox. Milión, to jedla. To je zbytočné. To sme začínali. Poľadne veď. Ale čo tu ešte musí byť? No však ešte tá pivnica. Tá zozadu, že? To myslíš? Či? No. Či to k tomu nepatrí? Počkaj, kámo. Toto mi je ľako. Podozrivé. Ja si to hovoril. Lol. Skúsime prejsť potom? Čo tam je? Šípy. Ako šípy by sa zišli, nie? Jau. Neskač potom. Ja potom neskačem. Kámo, hrozne veľa šípov mám. To je dobré, lebo ja nemám žiadne. Nie? Ja mám strašne veľa materiálu. Dobre. Dobre, už šípy mi stačí asi. Niekoľko A idem pozrieť, čo je ďalej. Tu je čo tu je, preboha? Gigantická korytnačka. OK. Robí niečo? Aha. Robí. A... Tak. Išlo na smrť. No, bodaj by. Kámo, to čo mi dalo? Ja vybudoval hore. To je nejaký super boss proste. Kámo, mňa vybugovala celkom hore. Taká rytnačka. Ako... Dobre, idem za tebou. Škoda, že nie sú tam šipy, alebo čo. Ja ona má... Jup, trafil som ťa. Nevadí. Blade. Zrazu sú tam šipy, keď vidím ja. Som zvedavý, čo z nej padne. Kde je? Pri mne. Sme v jej domácej prostredí. Kámo, nečakal som, že taká korytnačka bude útočiť tunek. Ešte 200 života. Jau, umieram. Au, trafil si ma. A riadne. Sorry. Nebolo to v pláne. Aj by som povedal, že schovám sa pod ledu, ale asi korytnačky nie, že? No... Není to až taký dobrý nápad, myslím. Au. A už nemá veľa. Ona sa healuje aj. Aha. Kde si? To koľko má zase života? Ona je asi vo vode sa healuje. Hej, nemôžem byť sa ísť do seba do vody. Žiadna voda nebude, kamarátka. Ty tu budeš proste. Poď ešte 60. I tam. No, umrela? Čo z nej? Ja vidím iba to XPčko zelené. No, tiež mi prišlo, že nič dobre z neho nepadlo. Tak, a to bol koniec dnešného videa. V dnešnej epizóde sme dobili ďalší obrovský palác, ktorý nebol taký ľahký. Boli sme pozrieť aj pivnici, čo sme zistili, že aj čestky sú proti nám. A keď tak zanechajte like, ak sa vám video páčilo a vidíme sa u ďalšej epizódy. Čaute. Ahoj.